Ak máte doma dieťa, toto je pre mami, ale aj pre otcov, ktoré stále vymýšľa, ktoré stále reve, ktoré proste stále si vyžaduje nejakú pozornosť, proste a máte pocit, že sa zbláznite. Podľa jedného psychologa stačí zmeniť naozaj jednu vec. Čo možno príde niekomu ako úplne, že jednoduchá vec, ale práve v jednoduchosti sa niekedy skrývajú odpovede. Čiže stačí, ak vašmu dieťaťu venujete kvalitný čas iba s vami. Sadnete si dole na zem, budete sa hrať s ním alebo s ňou 20 minút denne, každý deň. A najlepšie, ak to robíte v tom istom čase, lebo sa na toto dieťa zvykne. A keď ono bude mať s vami tento kvalitný čas, že ho nikde neodsúvate, nepresúvate a stále ho proste nejako nestimulujete, zbytočne. Ale venujete mu len ten tichý čas s vami, kedy budete sa hrať presne tak, ako sa on chce hrať a ona chce hrať, tak zmení to aj nastavenie v správaní vášho dieťaťa. Deti v dnešnej dobe sú v strašnom strese, takisto ako ich rodičia. Naozaj, že keď si sadnete, u môjho syna to funguje, že fakt, že naozaj sadnete na zem a budete robiť to, čo chce on a nebudete to vy nejako zbytočne navigovať, tak to dieťa sa zmení, lebo to dieťa potrebuje v prvom rade vás a vašu pozornosť.